Takže čau, tu je Grolka 12 a dneska si ideme zase zahrať Ice League Hockey. Takže poďme moju kariéru za brankára v Montreale. Ďalší zápas máme proti sebe Los Angeles Quakes. My sme zatiaľ vyhrali 2 zápasy, 5-2, 5-4. Takže poďme na to, no. No. Už mi daj. Dobre. No ale v prvej tretine nesme mýtať, že hraje druhý brankár, takže simulujeme. No a máme tu koniec prvej tretiny, pozrieme si team status. My sme dali 0 gólov, 13 strelov, 4 hity a 1 minútu sme boli na trestné zatiaľ, čo oni boli 0 gólov, 20 strel, 0 hitov a 20 sekúnd na trestnej. Poďme do druhej tretiny. V druhej tretine sa už asi ocitnem v bráne. Áno, ocitnem sa v bráne. No oni majú hneď útok, ale dali sme to. Majú tu ďalší útok. Dobre, ja som frajer. Tak dáme to dozadu, či dopredu. A faulujeme. No, to bude ťažké. No. Dobre, nestrať. A ideme do útoku, poďme. Dáme góla. No, poď na góla. Ježiš. No, teraz. Ježiš. No, idú do útoku. Nesmieme dostať góla. Ale ja dostanem góla. Dobre, ale penalty, no. Zás išiel na trestnú. Neblokujte ma! Prečo? Bože. Blokuj ma. Prečo ma blokoval? My sme tak neprehrávali, kámo. To je vidíte? Ešte tam taktičke. No, toto ešte bude. Ideme. Nadeli sme. A idú do útoku. Super. Dobre, zatiaľ držím. Takže už je grid na Dčku. Dobre. Po strane, nevadí. Prečo furt faulujete? To riti. Tretíkrát fauluje. Čo? Jak prešiel okolo mňa? Jak? Zas faulujeme.